Kedysi dávno, v malej dedinke na okraji hustého lesa, žila spolu so svojou mamou dievčinka, ktorú nikto nenazval inak ako Červená čiapočka. Všetci ju tak volali preto, lebo stále nosila krásnu červenú čiapočku, ktorú jej uplietla jej babička. Červená čiapočka pomáhala svojej mame v domácnosti, ale aj okolo domu. Najradšej sa starala o zvieratá, ktoré žili na dvore. Jedného dňa ju mama zavolala. Červená čiapočka, babička je chorá. Prichystala som pre ňu tento košiček. Sú v ňom čerstvé koláčiky a kamilkový čaj. Ten má babička najradšej. Zanes jej ho prosím, aby sa cítila lepšie. Ale dávaj pozor, nikde sa nezastavuj a nehovor s cudzími. Červená čiapočka prikývla a vydala sa na cestu cez les. Les bol krásny. Slnečné lúče presvítali cez vysoké stromy a vtáčiky veselo štebotali. Červená čiapočka si užívala pekný deň, pomaly si vykračovala a pritom si pospevovala svoju obľúbenú pesničku o zatúlaných káčatkách. Zrazu však spoza stromu vyskočil veľký sivý vlk. Červená čiapočka sa tak zľakla, až poskočila. Kamže, kam? Spýtal sa vlk. A čože to máš v tom košíku? Doplnil. Som na ceste k mojej babičke, je chorá, nesiem jej preto koláčiky a teplý kamilkový čaj v termoske, odpovedala úprimne dievčinka. Vlk sa videl, ako si pochutnáva na sladkých koláčikoch, ktoré mala červená čiapočka v košíku, v tom však dostal omnoho prefíkanejší nápad. Neváhal a spýtal sa. No a kdeže býva tvoja babička? Červená čiapočka nevedela, že vlkovi nemôže veriť, a tak mu odpovedala. Babička býva v domčeku na druhom konci lesa, tam pri veľkom dube. Vlk sa usmiel. Presne viem, ktorý domček máš na mysli. Tu opodiaľ je lúka, na ktorej rastú krásne farebné kvety. Tvoju babičku by kytica kvetov určite veľmi potešila. To je výborný nápad, potešila sa červená čiapočka. To babičku určite poteší. Vybrala sa teda smerom k lúke. Červená čiapočka však netušila, že vlk ju chce iba zdržať. Hneď ako odišla, sa vlk rozbehol rovno k babičkynmu domčeku. Najprv zjem babičku, potom červenú čiapočku a nakoniec si pochutnám na tých sladkých koláčikoch. Mrmlal si prefíkaný vlk popod nos. Keď vlk dorazil k domčeku, zaklopal na dvere a najjemnejším hlasom, akým vedel, povedal. To som ja, červená čiapočka, priniesla som ti koláčiky a tvoj obľúbený kamilkový čaj. Kľúčik je pod rohožkou, ako vždy, povedala babička. Vlk si už odomykal dvere a v tom si všimol červenú čiapočku, ako kráča k babičkynmu domu. Zmena plánu. Najprv zjem červenú čiapočku a potom babičku, pomyslel si vlk. Vbehol dnu, schoval babičku do skrine, rýchlo si obliekol jej nočnú košelu a lahol si do postele, čakajúc na červenú čiapočku. Po krátkej chvíli dorazilo dievčatko k domčeku. Keď videla, že dvere sú pootvorené, vošla dnu a opatrne podišla k posteli. Ahoj, babička. Ahoj, červená čiapočka. Babi, a prečo máš také veľké oči? No, to preto, aby som ťa lepšie videla, povedal vlk. A babi, ale prečo máš také veľké uši? No, to aby som ťa lepšie počula, povedal vlk. Ale babi, aké máš veľké zuby? To preto, aby som ťa mohla zjesť, zvolal vlk a vyskočil z postele. Červená čiapočka vykrikla a snažila sa uísť, no vlk bol rýchlejší a dobehol ju. Našťastie v tej chvíli šiel okolo horár, ktorý začul krik. Vbehol do domčeka, uvidel vlka a bez váhania ho zahnal naspäť do lesa. Horár vyslobodil babičku zo skrine. Dala by som si ten čaj, povedala babička, pritom ako vychádzala zo skrine. Červená čiapočka sa s babičkou vyobímala a horár s nimi ešte chvíľu ostal, keby sa vlk náhodou rozhodol vrátiť. Všetci traja si pochutnali na sladkých koláčikoch a na teplom čaji. Odvtedy bola červená čiapočka už opatrnejšia a babička neschovávala kľúč pod rohožkou. A vlk, ten sa tak zľakol horára, že hádam ešte doteraz pred ním uteká. A žili šťastne, až kým nepokračovali v novom dobrodružstve.